Ja volám Dušan Jasovský, pracujem s humanitárnou organizáciou Lekári bez hraníc. Sme veľká humanitárna organizácia poskytujúca zdravotnú starostlivosť v komplexných kontextoch. Možno pár slov o mne, som farmaceut a špecializujem sa na global health, globálne zdravie, globálne zdravotníctvo. V podstate si to môžeme predstaviť ako verejnozdravotnícky špecializácia, ktorá sa zameriava na výzvy globálneho charakteru v rámci zdravia a zdravotníctva. No a k tomu ma priviedlo viacero faktorov, okrem iného aj tento človek, možno ho niektorí z vás poznáte. A Hans Rosling je švédsky profesor Global Health, ktorý vtipne riešiteľná a liečiteľná antibiotikum, ale antibiotikum skrátka nie je dostupné. Čiže v rámci tejto trojnožky potom hľadáme akúsi udržateľnosť globálnych riešení. A to hlavne cez našu organizáciu a môj tím, ktorý vlastne pracuje na niečom, čo by sa dalo nazvať ako Science Policy Translation, kde my berieme tie poznatky a svedectvo, ktoré vidíme aj v rozvojových krajinách a snažíme sa to implementovať a pretláčať do zdravotných politík cez Global Health Advocacy na úrovni OSN alebo cez Global Health Diplomacy interakciou s členskými krajinami a tak ďalej a tak podobne. Čiže